Takže čaute. Dneska si urobíme jednu vec, ktorú som teraz skúšal. A je to, že v podstate si tu napíšeme text a dáme tam lepidlo, nalepíme si ho na druhý papier a potom, keď počkáme 2 minúty a to odlepíme, tak tam bude ten text. Teraz sa mi to podarilo, keď som to skúšal, no tak by sa mi to aj teraz malo podariť. Takže by sme to mohli skúsiť. S tým, že to natočím. Len môj mobil má malo percent, 13%, no tak neviem, že či to vydrží. Ale inak môžeme ísť na to. Dobre, na tento experiment budeme potrebovať tieto veci. Papier, nožnice, lepidlo a nejaká fixka. To je jedno aká. Teraz totiž si budem musieť oprieť telefón. No teraz si zoberieme nožnice a ostrihneme to na polku. Aby ste videli takto. Tak. To ostrihneme na 2 časti. Teraz si tam napíšeme nejaký text. Ja neviem, napríklad. Počkajte, musím otvoriť fixku. Na chvíľku si to... Tak. No. Napríklad... Ja neviem. Napíšeme si tu. Ahoj. Ahoj. No, medzera trošku nevadí. No a... Počkajte. Zatvorím fixku. Teraz... Na tento text dáme lepidlo. Asi nejako takto. Teraz toto musíme nalepiť tu. Je to taký rýchly experiment. Nalepím to tam za 3, 2, 1... Teraz. No super. Máme to nalepené. Teraz by sme mali počkať 2 minúty. Juj, nie. Musím dať na 0, teraz nič nebudete vidieť. Už mám 5%. Ja to rýchlo musím natočiť. Toto video vlastne sa mi nepodarí. Teraz musíme počkať 2 minúty. 2. Alebo možno ani nie. Podľa mňa ani nie. Len musím teraz tam napísať ten text. Myslím si, že tam musím napísať ten text. Znova takto. Ahoj. A teraz to takto pritlačím a skúsim to otvoriť. Otváram. Malo by to tam byť. Ono to funguje. Pozerajte sa. Máme to tu. Ahoj. No. Kebyže počkám trošku viac minút, no tak tam bude to lepšie napísané, bude viac vidieť, že tam je napísané ahoj. Lepšie to bude vidieť. Ale teraz nebudem čakať 2 minúty, keď máme iba koľko? 5%, keď mám. Už vie? Takže to by bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa.